1 Miloš Volešák, 8 Lukáš Jánošik, 9 Ivan Diaz, 11 Samuel Mráz, 12 Viktor Pečovský, 14 Jakub Holúbek, 16 Dávid Hansko, 20 kapitán Michal Škvarka, 25 Filip Kaša, 27 Jaroslav Mihalík, 39 Juraj Chvátal. Musel ešte ani bod v nadstavbovej časti, keďže zaznamenali tretie nás delí bod od tretej dunajskej stredy a 5-bodový rozdiel evidujeme.